Červený kláštor, pojedeme na Petín, na Pramičkách. Po řece Dunajci, která teče z Polska. Že tam niekto sa... Ešte môže? No neviem, jedna osoba. Moment, ja vám dám. Jak si tam můžu dát, abych musel zvednout? Můžu si tam taky ty. Ano. Sever je to rieka Dunajec a Poprad. Budeme sa plaviť skoro 12 km, skoro 2 hodinky, hej. Hĺbka vody sa pohybuje od tých 30 cm po 22 metrov. Ľavá strana má buď Poľsko, práva Slovensko. Tiež to nie je pravda, pretože je to taký ostrov, niekde za polovičkou tohto ostrova ide hranice. Takže aj Poliaci skoro 1,5 km jazdia po slovenskom území. Pred nami sú Harigovské skaly, je tam viac jaskyň, ale taká najznámejšia jaskyňa je tam jaskyňa Aksamitka. Ale ako všetky sú verejnosti neprístupné. No niekedy sa sem chodil neresiť losos, dneska už nie, ale je tu nasadená hlavatka podunajská a tá dorastie až do 30 kg. No niekedy bol Dunajec úplne čistý, aj teraz je ako čistý, ale riasy rastú, pretože hneď na hranici Poliaci dostávali priehradu, tak preto. No, po tých horských potokoch takto sú úplne celé priehrady porobené. Dělají zásoby na zimu. Tím, že udělali přehradu nahoře, tak je stálá voda, že jo? Viete čo, ale lepšie bolo, keď nebolo priehrada. Ono nikdy tak nebolo, aby sa nedalo splaviť. A všetko urobili ako sami títo ľudia a Ján Pavol II ho osobne vysvietil. Keď bol arcibiskupom krakovský, pôvodný kostol je tam za týmto domom, keď si ideme nižšie, budeme vidieť mu ako strechu. On je celý ako z dreva. Hej, už je vidieť tú strechu. Jo, áno. No a to je z 18. storočia. Jedna omša je slovenská, jedna je poľská. Zvědavě si mě zaplatíte za tohle.
Ešte on má doplatiť, nie? Jasne, áno, to je správne. Hlavne, aby si nás nezve. Tu na právo máme ten kláštor, hej. Žili tu mnisi kartuziani, oni ako medzi sebou sa nesmeli rozprávať. Je niečo mori, tak pozdraviť sa memento mori, pamätaj na smrť. Rozprávali sa len raz v roku a to je náš štedrý večer, hej, pri večeri mori. Nich Cyprian sa venoval liečeniu ľudí. Mal urobený najväčší herbár v strednej Európe, mal tie rastliny pozbierané z Tatier a z Pienín. Mal to popísané v latinčine, slovenčine a polštine. Pred 250 rokmi mních Ronaldo Hadvabli preložil ako prvý Bibliu z latinčiny do slovenčiny, Tuna. Oni to mali veľmi prísne, oni keď boli veľmi chorí, tak až v truhlách spávali a tak. Mali také záhradky svoje, museli to obrábať. Ale kuky nacestujú. Od tohto stavu dole je ešte 9 km po Dunajci, ale vzdušná čiara je iba 2,5 km. My budeme meandrovať pomedzi tie skaly raz na sever, juh, východ, západ. Do tejto riečky tu už začína princíp. Tak kakto počet. Tak kde sú tie skaly? U Polska. Kde sú? Ne, oni sú na Slovensku. To som veľmi počul. Sú na pravej strane, nie? Sú, no. Tieto skaly sa volá 7 skamenelých mnichov. Je ich tam 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No. Sú dve legendy. Jedna, že mali povolené raz do týždňa chodiť za mníškou do Polska, ale som rozprával, že sa nevedeli dohodnúť, lebo sa nesmeli rozprávať, tak chodili všetci a každý deň preto skameneli. Druhá legenda, že mali ako chorého kolegu, ale mali zakázané utrhnúť jednu rastlinu, že tá rastlina mu mohla zachrániť život, takže ju utrhli, preto skameneli. Totiž ako v Pieninách je 17 endomitov. Ďalej sa rozpráva, že keď pôjde na plky 18-ročná panna alebo manželský pár, ktorý sa v živote nepodviedol, takže ožijú. 150-ročná tradícia, vezli sme aj mníšky, stejne neužili, tak neviem, ako to je. Je to nejaký špatný, no. Alebo niečo nesedí. No a výškový rozdiel na tých 12 km je 36 metrov. Takže my, keď jazdíme okolo tej stovky, tak to už je riadny švih. Už sa nedá s turistami baviť, nedá nič, musí sa makať. A to už hádže s tou pleťou. Neskôr, keď tá lípa pykne, hej, teraz... Slávne. Ale to tak na striedačku, raz vy, raz my, ne? Chvíľku a nebudete muset z toho dělit spakovat. Nás vyhodíte, hej? To neš? Vyručilo. Takže aj nás vyhovte. Uvidíme, ako to dopadne potom. To už pak bude jiné. No teraz tam tá ulica bola tam hore, hej? Čo bola pred nami. No a tam hore, to je pravá skala z 3 korún. Hej, počuli ste ma? Jo. Pravá skala z 3 korún. Nemôžem veľmi kričať, lebo to si trošku... No a teraz, tiež ide ten turistický chodník, my ju voláme ešte aj Matka Pienín.
Ďalšia skala, tá špicatá odtiaľ, to vyzerá ako keby to bolo spolu, že tam je až 80 metrov rozdiel. Hej. Je to cukrová homola, keď silno prší, alebo na jar, keď sa topí sneh, tam čo je to mokré trochu a sivé, tak vznikne taký malý vodopád. Hej, teraz je kukuričnačka, ne? Je, to žilba. No, teraz? Tak, to bol dobrý smiech, a sama žena sa zasmiela. Pozor na to. Něco jí to připomíná. Asi. Asi anatomie. Viete, jak sa rozpráva, že hlavne sa len o chlebe sníva, ne? Pero? Panie starci? Petr dużo robi. Hej, tam, hej, zase vidieť tú pravú skalu z tých troch korún. Vynikajú. Neboj sa nič. Pivo máš? A driemeš? Tak driem ďalej. A Poláci jezdí dál, jo? No, do tej Šťavnice, tam oficiálne ako majú vyložiť ľudí a 2 km nižšie ešte schádzajú, tam vytiahnu a tam nakladajú, hej. Lenže za poplatok 20 zlotých vás zoberú ešte tie 2 km. No, u nich to vychádza ponad 400 korún oficiálne. A ešte priplatíte si, to je dosť.